Slovo karma originálne pochádza zo sanskritu a znamená čin alebo akciu. Preto je karma vlastne všetko, čo konáme v rámci tohto hmotného sveta. Ľudia radi používajú toto slovo, ale málo kto skutočne rozumie, čo je vlastne karma. Toto slovo si môžeme pre lepšie porozumenie zameniť aj za slovné spojenie čin s odozvou. Veľa ľudí má totiž tendenciu hovoriť, že karma neexistuje, pretože by nedopustila to či ono. Kto ale sme a čo všetko skutočne vnímame, aby sme vedeli posúdiť, prečo sa veci dejú tak, ako sa dejú. Naše limitované vnímanie si väčšinou nepamätá ani čo sme robili pred pár dňami o tomto čase. Pochopiť preto zložitú sieť karmy a jej následkov, ktoré siahajú až do minulých životov, je preto pre smrteľníka v tomto svete takmer nemožné. Pre dnešnú spoločnosť je tak ťažké pochopiť už len teoreticky to, že vedomie nie je produktom hmoty. Preto nie je nič prekvapujúce na tom, že karma je viacmenej nepochopený jav tohto sveta. Vyžaduje si to totiž určité skúsenosti s duchovným životom a porozumenie, že svet je riadený vyššou inteligenciou a pravidlami, ako tými, ktoré si ustanovujú ľudia medzi sebou. Karma je v podstate všetko, čo sa deje a bude diať, pretože karma je samotný čin a každý čin má určitú odozvu. Nie je to nič nadprirodzené ani vzdialené tomuto svetu. Sú to každodenné záležitosti v ich prirodzenom slede a vývine, ktorý nikdy neodbočuje od hlbších zákonov a kauzality tohto sveta. To, že nevidíme, ako sa veci hýbu v ich prirodzenom slede, neznamená, že tu neexistuje určitá vyššia kauzalita. Väčšinou si mnohé veci všimneme, alebo zaregistrujeme až keď je neskoro, pretože im častokrát nevenujeme príliš veľkú pozornosť. Pochopenie karmy si preto vyžaduje určitú vnímavosť a pokoru pred týmto svetom. Poznanie, že všetko má svoje zákony, ktoré neobídeme a svet funguje na jemnejších princípoch, ktoré sú pre nás zmyslovo nevnímateľné. Dajú sa pochopiť iba rozvinutím transcendentálneho poznania a pochopenia, že za svetom stojí Boh, nie impersonálna a náhodilá abstrakcia, alebo ničota. Svet možno na prvý pohľad pôsobí ako náhodilý. Pri bližšom skúmaní si v ňom ale môžeme všimnúť veľa pozoruhodných vecí a zákonov, ktoré dokonale vystihujú princíp karmy. Preto duchovne zameraní ľudia nevnímajú karmu ako niečo čudné alebo neprirodzené, je to pre nich bezprostredný fakt, ktorý pozorujú denne v malých aj veľkých veciach, situáciách a tak ďalej. To, že mnohí ľudia nechápu zmysel prirodzenej kauzality karmy, ich netrápi. Každý totiž vníma veci podľa úrovne svojho vedomia, nič sa nedá predbehnúť. Nemá cenu hluchému vysvetľovať o kráse hudby, keď zvuk nikdy nepočul a ani v neho neverí. Preto je väčšina kauzality tohto sveta nášmu vedomiu skrytá dovtedy, až kým sami neprehlbíme svoj duchovný zrak skrze poznanie a porozumenie väčšej skladačky. Nemá cenu sa na silu snažiť pochopiť, ako to všetko vlastne funguje a ani to nie je pointou duchovného života. Ide skôr o pochopenie fundamentálneho princípu toho, že svet je kontrolovaný v prvom rade Bohom, nie nami. My ako nepatrné duše žijeme v ilúzii toho, že to tu zjavne kontrolujeme, sami sme ale kontrolovaní vyššími a subtilnejšími princípmi, osobami a pravidlami, ako dokážeme vnímať, nehovoriac o tom, že sme podmienení 3 kvalitami hmotnej prírody, čo je kapitola sama o sebe. Vnútorné princípy karmy a dharmy sú tak zložité a jemné, že nám poväčšinou vždy uniknú. Nie sú tak okaté, ako to býva vyjadrené vo filmoch a rozprávkach. Skutočná kauzalita je totiž ostrá ako britva a jej pohľadu neujde nič. Taktiež sa rozprestiera vo veľkom časovom horizonte, preto jej následky nemusia byť prejavené i hneď, alebo v tomto živote. Semiačka karmy niekedy klíčia aj mnoho životov. Sú následky, ktoré prichádzajú takmer instantne a potom sú aj také, ktoré sa rozprestierajú v dlhšom horizonte času. Najvýstižnejší termín k tomuto bodu je Deus ex machina alebo tzv. Boh zo stroja, čo v preklade znamená, že aj veci, ktoré vnímame ako neživé alebo impersonálne, sú zvnútra vždy riadené personálnou silou a princípmi, ktoré nás presahujú. Svet nefunguje ako nekonečne veľa malých častí, ale ako celok, ktorý týmito časťami disponuje. Svet je inteligentný, rafinovaný a nikdy nezabúda. Nie je to len kus tupej a neživej impersonálnej hmoty bez pointy a účelu. Svetu nikdy nevládli ľudia, aj keď sa to na prvý pohľad môže tak zdať.
Vždy, všade a za každých okolností mu večne vládne Boh a je si vedomý všetkého, čo sa v tomto svete deje. Hmotné aj duchovné princípy tohto sveta sú totiž závislé od neho. Karmu nemusíme hľadať len v nadprirodzených veciach. Samotné zákony tohto sveta totiž vypovedajú o tom, že činnosti majú svoju prirodzene vypozorovateľnú kauzalitu. Keď sa vyrúbe v doline les, tak väčší dážď môže zaplaviť dedinu. Keď človek správne posiluje, tak sa mu rozťahujú svaly. Keď sa človek dotazuje správnych osôb, dozvie sa správne odpovede. Keď sa k iným správa nepatrične, tvorí si adekvátnu reputáciu a odpor. Keď sa príliš venuje jednej činnosti, robí to na úkor inej. Je to o pozornosti a aktivite, ktorá má vždy adekvátnu reakciu. Tieto veci nepotrebujú hlbšie vysvetlenie. Je to priamy náčrt akcie a reakcie pozorovateľnej karmy. Hrubé rysy karmických činností sú jasne vypozorovateľné, no v otázke motivácií a dlhodobých následkov sú ťažšie na chápanie, preto môžu ľudí určité udalosti aj v ich vlastných životoch zmiasť, alebo urobiť ich viac zatknutými, ak ich nechápu skrze duchovnú perspektívu, ktorá prináša určitý nadhľad. Karma je to, akým spôsobom tento svet funguje v jeho rozmanitých javoch a prepletenosti. Akýkoľvek nami vnímateľný úspech alebo pozitívum je výsledkom predošlých aktivít, no aj samotný fakt, čo je z dlhodobého hľadiska pozitívne, je relatívne podľa našich individuálnych motivácií a cieľa. Tie totiž môžu byť hmotné, ale aj duchovné. Pri bližšom pohľade môžeme jasne vidieť, že tu je určitý inteligentný systém, ktorý nikto nemôže obísť. Žiadne abnormality sa vo svete nevyskytujú. To, že nevidíme reakcie určitých príčin v horizonte nášho vnímania času, ale u ľudí občas spôsobuje zmätok, kvôli ktorému prestávajú veriť v tieto hlbšie princípy a určité nerozpoznané javy týchto princípov k nám potom prichádzajú ako chaos a zmätok v našom vnímaní sveta. Ďalší bod je napríklad objektívnosť. To, že sa svet riadi podľa určitých princípov, znamená aj to, že v samotných vlastnostiach hmoty sú popísané aj určité metafyzické zákony. Napríklad z toho môžeme odvodiť aj to, že zelenina v záhrade je z časti závislá od našej snahy a pozornosti, ktorú jej venujeme. To znamená, že svet priamo podporuje určité vlohy a odmenuje ich skrze svoje zákony. Napríklad, ak je niekto, dajme tomu, aj usilovný, ale podlieha hnevu, tak nemá čas na určité veci, pretože ho rozrušila jeho neovládnutá myseľ. Preto aj samotný svet objektívne vypovedá v prospech rozvíjania svetskej morálky. Toto všetko je stále ale iba materiálna sféra porozumenia a materiálne pochopenie karmy, čo ešte samo o sebe nesúvisí s duchovným lejerom jej porozumenia. Z absolútneho hľadiska totiž nejde o to, vytvárať si ďalšiu zbožnú karmu, ale vyslobodiť sa aj od samotného kolobehu a pripútanosti ku hmotnej karme a stotožneniu s týmto svetom, telom a vlastnou mysľou. To je práve cieľom aj vedomia Boha, vedomia Krišnu. Jedná sa o pochopenie, že všetko v tomto svete je on a jeho vonkajšia energia. Je teda určená pre neho. Do tej miery, do akej je naša motivácia spätá s tým, že my sme požívatelia a toto telo je naša identita, do tej miery sme naopak zviazaní a podmienení iluzórnou energiou tohto sveta. Karma je interný princíp v rámci podmienenia, zatiaľ čo akarma, činnosť konaná s vedomím Boha a pre jeho potešenie, je práve spôsob, ako sa vyslobodiť aj zo samotného podmienenia k obnoveniu duchovného vedomia a identity. Táto identita je v pochopení, že sme služobníci Boha. Čo je vlastne aj večná prirodzenosť duše nad dualitou zbožnej a bezbožnej karmy.